Najkrajší pohľad na svet z konského chrbta. Veľa ľudí sa ma pýta, prečo milujem práve kone. Odpoveď je však jasná. Pozeral si sa na svet už cez rúžové okuliare? Ja tej okuliare nepotrebujem. Mal si pocit, že zomreš z jednej malej chyby? Alebo naopak si sa cítil sebaisto ako nikdy predtým? Cítil si tu naozaj snú, najlepšiu, nikdy nekončiacu úprimnú lásku? Ja áno. Lietal si už? Ja áno. Išiel si obrovskou rýchlosťou, pri ktorej sa môžeš zabiť? Ja áno. Zladil si sa už v jedno telo s koňom, ktorý nehovorí tvojou rečou? Ja áno. I love horses. Forever. Všetko sa dá. Aj keď ti niečo nevychádza, dá sa to zvládnuť. Len ver, bež a dokážeš. To je moje pravidlo a navždy bude. Keby kôň o svojej sile vedel, nikto by na ňom nesedel. Najkrajší pohľad na svet. No priaza z konského chrbta. Veľa ľudí sa ma pýta, prečo milujem práve kone. Odpoveď je však jasná. Mal si pocit, že nikdy už nebudeš. Nikdy v živote už nebudeš. Nikdy? Čo mám hovoriť citana? Ježiš, ja neviem. Si niekedy tréning 10 krát do týždňa? Počkaj, 10 krát do týždňa. Ježiš. Mal si pocit, že ja to už dám. Cípané. To nie je možné toto. Najkrajší pohľad na svet z konského chrbta. Ježiš, mi to zase nepodarí, ja to už nebudem robiť. Joj. Keď sa nevenuješ konem, tak sa začni a nejaké to dám. Sakra, toto nedám robiť. Nie. To nedám toto. Ne, prečo mi to robíte? Joj, nevadí. Prežijem. Prečo neprečo? Takže ľudia, sorry. A dúfam, že ste sa aspoň trošku minimálne pobavili ako ja. Lebo veľakrát sa mi nepodarí niečo, takže ako fakt. Tak teraz vám už ukážem to kompletné video, ako som ho už konečne natočila. Tak, tu ho máte. Najkrajší pohľad na svet z konského chrbta. Veľa ľudí sa ma pýta, prečo milujem práve kone. Odpoveď je však jasná. Pozrel si sa na svet cez rúžové okuliare? Ja tie okuliare nepotrebujem. Cítil sa seba isto. Cipana, mne sa to ani teraz nepodarilo. Ježiš Maria. File, dislike. Fajn. Dislike nedávajte. Nevážne, tu ho máte, to som si srandu robila.